Chceš vidieť moju imitáciu človeka? No daj. Nemám peniaze. Stále makám, ale som chudobný chudáčik. Čo budem robiť bez peňazí? Úplne jak človek. A čo sú to peniaze? To je také halus. Ľudia si vymysleli proste také papieriky, ktoré si navzájom vymieňajú po celej zemeguli a akože kupujú si za to veci, ktoré ináč by mali hoci kde. A ja som počul, že aj už sú také iba imaginárne tí papírky, ne? No, kódy v tom. Ježiš, internete. To je píčovina v internete. Však keď ich vypnú, tak nebude mať nikto peniaze, alebo čo? No presne. To sa stane to isté, jak teraz, keď sa deje, že si navzájom všetci dlžia. Že jedna krajina dlží druhej, a tretia, a štvrtej, a páta, šiestej. Keď si všetci dlžia navzájom, tak kto to nakoniec zaplatí? Môj kokot? Ono na konci tohto reťazca dlžob je predsa len volado. Oni sa volajú nejak. Miliarda.